Martinčan Roman Paučín vytvoril svoje rodné mesto z papiera. Všetky budovy, fabriky, obytné domy, komíny, kostoly či záhradné chatky. Maketu celého mesta vyrábal 15 mesiacov. Papierové mesto je dlhé 2,5 metra. Všetky reálne stojace budovy si Roman najprv nafotil z lietadla a potom ich modeloval z papiera. Sám seba vidí ako architekta amatéra. Keď som si nebol istý alebo nemal som vhodné zábery na výstavbu niektorých jednotlivých častí, tak som tam prišiel osobne, nafotil si tú ulicu, konkrétne tie domy. Ako prvý vymodeloval z papiera panelák, v ktorom už takmer 30 rokov býva. Neskôr sa zameral na vytvorenie sídlisk, úradov, fabrík. Za unikátnou maketou je rok aj štvrť každodennej, doslova mravenčej práce. Pri robote, samozrejme, robil som to aj v robote sem tam, ale tak od rána do večera, od takej 8 do takej, niekedy 8 až 10 hodín denne som na tom pracoval. Roman svoju maketu venoval mestu, dnes si ju na útvare hlavného architekta nevedia vynachváliť. Stala sa pre nás fantastickou pomockou pri posudzovaní v podstate akýchkoľvek stavebných zámerov. Precízne papierové stavby vyžadovali od autora aj poriadne skúsenosti. Prečasom z papiera vytvoril zmenšeniny väčšiny svetoznámych mrakodrapov. Je to unikátna záležitosť v takom detaile, v takej miere a tak aktuálny model si myslím, že má len veľmi málo miest a vôbec nejaké má na Slovensku. Okrem toho, že 29-ročný autor 3D model vyrobil, chce sa oň aj starať. Ako náhle v reálnom svete čokoľvek zbúrajú, postavia alebo zrekonštruujú, je pripravený to zaktualizovať aj vo svojej papierovej makete. Z Martina, Marian Lechan, televízia Markíza.